Zdravím vás od Popradského plesa. Počas je rovnaké jako včera, tak jako sami vidíte, absolutně perfektné. Tak pojďme zleva doprava. Hřebeň Bášť, Patria, vzadu Koprovský štít, Čubrina, Volovec, pod nimi vidíte vlavo Majlátovu chatu, vpravo Horský hotel pri Popradskom plese, kde som dnes spal, ktorý je perfektne rekonštruovaný, opravený a bolo to absolútne perfektné. Predo mňou Popradský hrebeň, tam vzadu kúsok ťažkého štítu, dvojvrcholová, vysoká, dračí štít, no a tu vpravo smerom do Zlomiskovej doliny, Gánek, Zlobivá, Rumánov štít, všetky tie veľké steny severné, no a tu nado mňou ostrova.